Vlna and Vivi. Dola mi žil Krtko. Krtko sa ráno zaujíš. Oh, dobré ráno. Objavil domček. Zistil, že ráno bolo napísané Vlna. Potom do neho išiel. Boli tam moderátori. A prišiel tam ten Vlna. Rada show, práve tam bol Dominika Daníková a Martin Chinolacci. Tam bol tientu a potom, pod nich má byť Petra Justová pospierala. Ale nebola tam Petra Justová, ale dali vysielať Krtka. A slniečko sa usmievalo, bolo rado a oblasti takisto. Aj slniečko, aj obláčik a vysielal do rady a tu je toto a raz volal aj na denú cenu. Dobrý deň, vyhrali a mám pre vás jednu zajímavú informáciu. Vyhrali ste denú cenu, ďakujem, ďakujem. A opäť dieťo potesím s oldistou u vás doma. Dobrý deň, dobrý. Mám pre vás jednu zajímavú informáciu. Vyhrali ste oldisparky u vás doma. Ideme k vám, super. Oldisparky u vás doma je u vás doma, u vás, super.